formátovanie textu v bloku textu v konkrétnom objekte. Kliknem do objektu, v ktorom sa nachádza text a označím text do bloku. Kliknem na hlavnú ponuku formát a v otvorenej robotovej ponuke potvrdím položku písmo. V dialogovom okne písmo mám možnosť vybrať v pretáčacom poli typ písma, ktorý chcem použiť v danom bloku. Ak zvolený typ písma ponúka aj res písma, môžem si vybrať kliknutím v ďalšom poli konkrétne res písma a v poli veľkosť môžem nastaviť v pretáčacom poli hodnotu novej veľkosti písma. Ďalej môžem použiť novú farbu písma cez rozbalovaciu ponuku farba a použiť efekty počiarknuté alebo tieňované, ak to vyžaduje daný blok textu. Ak chcem vidieť, ako bude vyzerať naformátovaný objekt pred potvrdením, kliknem na tlačítko Ukážka. Prvá mi ponúkne v ukážke zvolený typ formátu. Ak nie som spokojný, môžem dodatočne ďalej formátovať objekt a opäť kliknem na tlačítko Ukážka. Keď dokončím naformátovanie, kliknem na tlačítko OK a dialogové okno písmo a zároveň aj potvrdenie operácie sa dokončí.